19. aprílu 2020 má Slovensko celkovo 863 pacientov s pozitívnym výsledkom na COVID-19. Čo sa týka Vranovského okresu, počas veľkonočných sviatkov v ňom pribudli 4 nové prípady ochorenia. Jedná sa o dvoch mužov v jednej z obcí Vranovského okresu, ktorí sú síce pozitívni, ale ešte je potrebné zopakovať test, nakoľko laboratórne výsledky neboli jednoznačné. Ďalšie dva prípady sú z mesta Vranov nad Topľou. Bola nariadená karanténa a testovanie kontaktov, ktorí boli v priamom kontakte s potvrdeným prípadom na COVID-19. A podľa výsledkov testov týchto kontaktov budú riešené potom ďalšie opatrenia. Títo ľudia boli bezpríznakoví, iba pri testovaní bolo zistené, že sú pozitívni, nemali žiadne príznaky ochorenia, takže sú v domácej izolácii. Od 31. marca bolo v areáli Vranovskej nemocnice zriadené mobilné odberové miesto, kde sú testované osoby s podozrením na ochorenie COVID-19, ktoré ani nemusia vystúpiť z auta. Doposiaľ v ňom bolo otestovaných 59 osôb. Laboratórne výsledky u všetkých testovaných osôb boli negatívne. Zatiaľ sa testovalo dvakrát týždenne, od budúceho týždňa to bude už trikrát týždenne. V okrese Vranov nad Topľou eviduje Regionálny úrad verejného zdravotníctva celkovo 8 prípadov ochorenia COVID-19. Z toho priamo na území okresu 5 ochorení. Traja ľudia boli testovaní pozitívne v karanténnych centrách a v dvoch prípadoch sa jednalo o osoby, ktoré síce majú trvalý pobyt v okrese Vranov nad Topľou, ale dlhodobo sa tu nezdržiavajú. Ďalej môžeme konštatovať, že z uvedeného počtu v jednom prípade už došlo k vyliečeniu pozitívnej osoby. V súvislosti s pozitívnymi prípadmi ochorenia COVID-19 sme vydali pre rodinných príslušníkov 16 karanténnych opatrení. Najlepšou prevenciou je hlavne sa nezhromažďovať, dodržiavať domácu karanténu pre ľudí, ktorí sú v karanténe a dodržiavať všetky opatrenia, čo sa týka nosenia rúška, rukavice, vykonávať dezinfekciu rúk, dezinfekciu priestorov. Za nedodržanie domácej karantény hrozí sankcia. Regionálny úrad verejného zdravotníctva vo Vranove eviduje už 29 podnetov od polície, ktoré sa postupne riešia formou priestupku. Osobám, ktoré porušili karanténu, hrozí pokuta vo výške 250 eur.